Šok. To je to, čo som prežil, keď som si preštudoval príbeh o uzdravení Petrovej svokry. Nikdy som si totižto nemyslel, že tak jednoduchý biblický príbeh môže v sebe skrývať také hlboké posolstvo. Takže aké sú otázky, ktoré som si kládol, keď som si prečítal tento príbeh? Prvá: bolo bežné, aby svokra bývala so svojím zaťom? A po druhé, má uzdravenie Petrovej svokry aj nejaký duchovný význam pre nás dnes, alebo je to iba výpoveď o Ježišovej divotvornej moci nad ľudskými chorobami. Prečítajme si teda najprv biblický text. Len čo vyšli zo synagógy, vošli s Jakubom a Jánom do Šimonovho a Ondrejovho domu. Šimonova svokra ležala v horúčke. Hneď mu o nej povedali. Ježiš k nej pristúpil, chytil ju za ruku a pomohol jej vstať. Horúčka ju opustila a ona ich obsluhovala. Marek nie náhodou zaznamenal tento príbeh potom, ako Ježiš vyhnal démona z posadnutého v synagóge, čo bol veľký a nevýdaný zázrak. Chce nám tým ukázať, že pre Krista nie je bezvýznamné žiadne ľudské trápenie ani taká obyčajná horúčka každé ľudské trápenie, i keď v našich očiach bezvýznamné sa dotýka jeho srdca a on je ochotný pomôcť. Pozrime sa teraz pod povrch problému, v ktorom sa Petrova svokra ocitla. Keď sa pozrieme do zvyklosti Ježišovej doby, tak prvým pravidlom pri výbere manželky bolo, aby to bola prvá sesternica. Áno, to pravidlo dnes pre nás nie je neskutočne divne, No a druhé pravidlo bolo, že manžel po svadbe odviedol svoju ženu do otcovho domu, kde už mali vyhradené nejaké miesto. Nebolo bežným zvykom, že svokra bývala spolu s nevestou, lebo nevesta zvyčajne nasledovala svojho manžela a nie manžel nevestu. Petrova svokra teda mala ďaleko väčší problém ako len horúčku. Ísť za zaťa nepatrilo medzi tradície v starovekom Izraeli. A popravde nie je to veľmi tradícia ani v dnešnej dobe. Ak mal muž vo svojom dome aj svoju svokru, znamenalo to, že jej rodina nebola schopná sa o ňu postarať a preto bývala so svojím záťom alebo vlastne nemala žiadnu rodinu. V Izraeli a popravde v celom starovekom svete bolo pravidlom, že žena potrebovala v živote ochrancu, muža. Bez neho žiaľ bola ničím. Pokiaľ bola slobodná ochrancom bol otec. Keď sa vydala, tak je jej muž. Ak by sa stala vdovou, postarali by sa o ňu jej synovia. Keby zomreli aj oni, tak by sa musela vrátiť späť do otcovho domu. A takýto stav sa na Blízkom východe pokladal za potupný, za horší než akákoľvek choroba. Ba dokonca bol som prekvapený, no komentáre vravia, že za horší než smrť. Ľudia takýmito vdovami pohradali, verili, že Boh sa od nich odvrátil a že ich stav je vlastne trest za ich hriechy. To, že žila v dome svojho zaťa, znamenalo nielen to, že už nemala ani muža, ani syna, ale že nemala ani rodinu, ku ktorej by sa mohla vrátiť. Keby mala, verte mi, urobila by to. Musela teda ostať u zaťa a tak byť jemu aj sebe na hambu. A keď ešte ochorela na horúčku, tak už bola spoločensky celkom znemožnená, lebo mu bola na oštaru ešte viac. V Markovom zápise príbehu Ježiš chytí Petru Svokuru za ruku a pomôže jej vstať. Doslova zdvihol ju. Toto slovo má hlboký symbolický význam. Ježiš zdvihol Petrovú svokru z jej poníženia, z jej potupy, z jej zdeptania. Petrova svokra bola uzdravená z niečoho o mnoho závažnejšieho, než len vysoká horúčka. Keďže v Ježišovej dobe pokladali horúčku za nečistú silu, Ježiš sa dostáva do viditeľného kontaktu s démonskými silami. Opäť. Veľmi sa mi páči pohľad Hieronýma, podľa ktorého sa kresťania nachádzajú v podobnej situácii ako Šimonova svokra. Modlia sa, aby ich pán chytil za ruku a dovolil im vstať. Pán chytil Šimonovu svokru za ruku, ako by bol lekár. Nahmatal puls, zistil horúčku a stal sa hneď lekárom i liekom. Dovolme aj mi, aby sa Ježiš dotkol našej ruky a očistil naše skutky. Pozvíme ho do svojho domu, tak ako to urobil Šimon, a nenechajme ho kráčať len tam vonku po uliciach. A keď vojde do nášho domu, môže aj nás zdvihnúť z postele, teda z hriechov a z duchovnej biednoty. A tu prichádza jedno z hlavných poučení príbehu. Uzdravenie nie je nikdy samoučelné. Cieľom je vždy služba. A tak sa Petrova svokra vrátila k poslaniu, ktoré bežne vykonávali aj ostatné ženy a ktoré sa stalo symbolom kresťanskej služby. A to, čo my možno dnes v našej kultúre aj trošku považujeme za potupné. Obsluhovala, ako by bola slúžka. Avšak Ježiš tým jej životu vrátil zmysel. Ak teda chcete aj vy odpovedať na zázrak, ktorý Boh urobil vo vašom živote, jednoducho sa zapojte do Božej služby. Dnešná doba prináša toľko možných spôsobov, ako Pánu Bohu slúžiť, ktoré táto jednoduchá žena nemala, tak aspoň obsluhovala. Nesmieme ale zabúdať na to, že Ježišovu veľkosť nemôžno odvodzovať len z jeho činov, i keď zázračných, pretože on nebol divotvorcom. Ak by bol, tak by bol určite skrachoval. Pretože ako divotvorca nezostúpil z kríža, jeho pomoc bola nezišná, na rozdiel od vtedajších ako aj dnešných divotvorcov, a liečiteľov. Cieľom uzdravenia podľa dnešnej medicíny je predlženie života. Podľa Ježiša návrat k spoločenstvu s Bohom a s ľuďmi. Chvíle rastu a predlženia života, ktoré sme od Boha dostali, máme využiť na službu, tak ako to urobila Petrova svokra. A tak je služba pánovi jeden z najlepších spôsobov, ako mu vyjadriť vďačnosť za všetko, čo pre nás urobil. Táto krátka časť Markovho evanielia nás upriamuje na otázku. Kedy je človek vlastne skutočne zdravý? Či k zdraviu stačí iba plné fyzické fungovanie, alebo ešte Niečo maličko viac. Ježiš uzdravoval celého človeka. Nielen z choroby fyzickej, ale najmä duševnej a duchovnej. A ľuďom dával nový zmysel do ich života. A ten prajem aj ja vám. V mobilnej aplikácii, biblický komentár si môžete pozrieť výklad celej tejto kapitoly a verím, že tam nájdete veľa zaujímavých momentov. Tak si ju nezabudnite stiahnuť a ak vám Duch Boží dá na srdce, tak je finančne podporiť jej vývoj.